Rádio Devín, Slovenský rozhlas 3. Slovenský rozhlas uvádza čítanie na pokračovanie z knihy textov Leva Nikolajeviča Tolstého v preklade Nadeždy Lambertovej pod názvom Čítanie na každý deň. Budha zostavil Lev Nikolajevič Tolstoj. Pred 2400 rokmi žil v Indii kráľ Sudhodan. Mal dve ženy, svoje sestry, ale ani od jednej, ani od druhej nemal deti. Kráľa to veľmi zarmucovalo. A práve vtedy, keď už prestal dúfať, jeho staršia žena Maja mu porodila syna. Kráľ sa nesmierne tešil zo svojho syna a nič neľutoval dať preto, aby bol jeho syn šťastný, veselý a aby sa učil rôznym vedám. Siddhartha, tak sa syn volal, bol aj múdry, aj krásny, aj dobrý. Keď Siddhartha dovršil 19 rokov, otec ho oženil so sesternicou a mladých ubytoval vo veľkolepom paláci uprostred krásnych sadov a hájov. Mladý Siddhartha mal vo svojom paláci a v sadoch všetko, čo si len človek môže želať. Kráľ Sudhodan chcel svojho syna vidieť vždy šťastným a veselým a preto vydal prísny príkaz všetkým Siddharthovým sluhom a tým, ktorí sa k nemu priblížili, aby ho nielen ničím nezarmúcovali, ale aby pred ním zatajili všetko, čo by ho mohlo zarmútiť alebo priviesť na smutné myšlienky. Siddhartha nevychádzal zo svojho panstva a na svojom majetku nevidel nič skazené, nečisté a staré. Sluhovia odpratávali všetko, čo by mohlo byť na pohľad nepríjemné. Odstraňovali nielen všetko nečisté, ale aj oberali a odstraňovali zo stromov a kríkov uvednuté lístie. A tak mladý Siddhartha videl okolo seba len všetko mladé, zdravé, krásne a veselé. Tak žil Siddhartha po svadbe viac ako rok. Raz, keď sa prechádzal po svojom sade, napadlo mu výjsť zo svojho panstva a pozrieť sa, ako žijú iní ľudia. Siddhartha rozkázal svojmu kočišovi Channovi, aby ho zaviezol do mesta. Všetko, čo uvidel, ulice, domy, mužov a ženy v rozmanitých odevoch, obchody, tovar, to všetko bolo pre Siddharthu nové a veľmi ho to zaujalo a pobavilo. No odrazu na jednej z ulíc uvidel zvláštneho človeka, akého predtým nikdy nevidel. Ten zvláštny človek sedel skrčený pri stene domu a nahlas a žalostne stonal. Jeho tvár bola bledá a vráskavá a celý sa triasol. Čo je tomu človeku? Pýtal sa Siddhartha kočiša Channu. Určite je chorý, povedal Channa. Čo to znamená chorý? Chorý znamená, že jeho telo sa pokazilo. Má bolesti? Určite má bolesti. Prečo sa mu to stalo? Ochorel. My všetci môžeme ochorieť? Všetci. Siddhartha sa viac nepýtal. Do blízkosti Siddharthovho koča podišiel žobrák. Vedchý starec s zohnutým chrbtom, so zaslzavenými červenými očami, sotva ťahal za sebou vyschnuté, trasúce sa nohy a šušľajúc, bezzubými ústami, prosil o almužnu. Ten je tiež chorý? Pýtal sa Siddhartha. Nie, to je starec, povedal Channa. Čo znamená starec? To znamená, že zostarel. Prečo sa mu to stalo? Dlho žil. Všetci ľudia zostarnú? To sa stane všetkým, ktorí dlho žijú? Všetkým. Stane sa to aj mne, keď budem dlho žiť? Všetkým sa to stane, odpovedal Channa. Odvez ma domov, povedal Siddhartha. Channa popohnal kone, ale pri výjazde z mesta ich zdržala skupina ľudí. Niesli na nosidlách čosi podobajúce sa na človeka. Čo je to? Pýtal sa Siddhartha. To je mŕtvy, odpovedal Channa. Čo znamená mŕtvy? Pýtal sa Siddhartha. Mŕtvy znamená to, že život sa skončil. Siddhartha vystúpil z koča a podišiel k ľuďom, ktorí niesli nosidlá. Mŕtvy s otvorenými, nehybnými, sklenenými očami, vycerenými zubami a kostnatými členkami ležal tak nehybne, ako ležia len mŕtvoli. Prečo sa mu to stalo? Pýtal sa Siddhartha. Prišla smrť. Všetci umierajú.
všetci umierajú, zopakoval Siddhartha. Nasadol do koča a so sklonenou hlavou sa vrátil domov. Celý deň presedel Siddhartha v odľahlom kúte sadu a neprestával rozmýšľať nad tým, čo videl. Všetci ľudia ochorejú, všetci ľudia zostarnú a všetci ľudia umierajú. Tak ako môžu ľudia žiť, keď vedia, že každú chvíľu môžu ochorieť, že každou hodinou starnú a strácajú silu a okrem toho každú chvíľu môžu zomrieť a celkom iste skôr alebo neskôr zomru. Ako sa možno z niečoho radovať, niečo robiť? Ako žiť, keď vieš, že celkom iste zomrieš? Tak to nemá byť, povedal si Siddhartha. Treba nájsť spôsob, ako sa toho zbaviť. Ja to nájdem. A keď to nájdem, odovzdám to ľuďom. Ale aby som to našiel, musím odísť z tohto paláca, kde všetko rozptyľuje moje myšlienky. Odísť od ženy, od oca a matky a ísť k pustovníkom a mudrcom a pýtať sa ich, ako to oni chápu. Keď sa Siddhartha rozhodol, nasledujúcu noc si zavolal svojho kočiša Channu. Rozkázal mu osedlať koňa a otvoriť bránu. Prv než odišiel z domu, vošiel do izby svojej ženy. Spala. Nezobudil ju, ale v myšlienkach sa s ňou rozlúčil a potom ticho, aby nezobudil spiacich otrokov a otrokyne, navždy opustil palác. Vysadol na koňa a odišiel z rodného domu. Až pokiaľ mohol ísť kôň, viezol sa na koni. Potom zišiel z koňa, pustil ho a šiel ďalej sám. Vymenil si šaty s mníchom, ktorého cestou stretol, ostrihal si vlasy a tak prišiel k brahmanským mníchom, mudrcom, pustovníkom a prosil ich, aby mu vysvetlili to, čo mu nerozumel. Prečo sú choroby, staroba a smrť a ako sa ich zbaviť. Jeden brahman ho prijal a vysvetlil mu brahmanistické učenie. Učenie sa zakladalo na tom, že ľudská duša sa prevceľuje z jednej bytosti do druhej, že každý človek bol v predchádzajúcom živote zvieraťom a po smrti, podľa toho ako žil, sa prevceľuje do vyššej alebo nižšej bytosti. Siddhartha pochopil toto učenie, ale neprijal ho. Žil pol roka u brahmanov a potom odišiel do lesov, v ktorých žili učitelia pustovníci a žil s nimi 6 rokov. Postil sa a pracoval. Tak veľmi sa postil a tak ťažko pracoval, že sa o ňom začali šíriť chýry medzi ľuďmi a začali sa okolo neho schádzať žiaci a ľudia ho začali chváliť. Ale ani v učení týchto pustovníkov nenašiel to, čo hľadal. A prišlo na neho pokušenie a začal ľutovať to, čo zanechal a chcel sa vrátiť k svojmu otcovi a žene. Ale nešiel domov. Odišiel však od svojich obdivovateľov a žiakov a vzdialil sa na miesto, kde ho nik nepoznal a myslel stále na to isté, ako sa zachrániť pred bolesťou, starobou a smrťou. Dlho sa trápil. No raz, keď sedel pod stromom a myslel stále na to isté, odrazu sa mu odhalilo to, čo hľadal. Odhalila sa mu cesta spasenia od utrpenia, staroby a smrti. Cesta spásy sa mu predstavila v 4 pravdách. Prvá pravda bola v tom, že všetci ľudia sú vystavení utrpeniu. Druhá pravda bola v tom, že príčinou utrpenia sú náruživosti. Tretia pravda, že preto, aby sa ľudia zbavili utrpenia, musia zničiť svoje náruživosti. Štvrtá pravda je v tom, že preto, aby sa zničili náruživosti, treba 4 veci. Prvá, prebudenie srdca. Druhá, očistenie mysle. Tretia, oslobodiť sa od neprajnosti a popudlivosti. Štvrtá, prebudiť v sebe lásku nielen k ľuďom, ale ku všetkému živému. Keď mu tieto pravdy boli odhalené, opustil Siddhartha pustatinu, prestal sa postiť a týrať svoje telo a prichádzal medzi ľudí a hlásal objavenú pravdu. Najprv ho žiaci opustili, ale potom, keď pochopili jeho učenie, znova sa k nemu pridali.
A napriek tomu, že Brahmani prenasledovali Siddhartha Budhu, jeho učenie sa stále viac a viac šírilo. Svoje učenie Siddhartha hlásal v 10 príkazoch. Prvý príkaz: nezabíjaj, chráň život všetkého živého. Druhý príkaz: nekradni, nezbíjaj, neber ľuďom diela ich práce. Tretí príkaz: buď čistým aj v myšlienkach, aj v živote. Štvrtý príkaz: neklam, hovor pravdu, smelo a s láskou. Piatý príkaz: nehovor zle o ľuďoch a neopakuj to zlé, čo o ľuďoch hovoria. Šiestý príkaz: nepreklínaj. Siedmy príkaz: nestrácaj čas prázdnymi rečami, ale hovor k veci, alebo mlč. Ôsmy príkaz: nebuď ziskuchtivý a nezáviť, ale raduj sa zo šťastia blížneho. Deviaty príkaz: očisťuj svoje srdce od zloby, nemaj nikoho v nenávisti, miluj všetkých. Desiaty príkaz: snaž sa pochopiť pravdu. Päťdesiat rokov Buddha putoval z miesta na miesto a hlásal svoje učenie. Posledné roky bol už Buddha slabý, ale stále ešte chodil a kázal. Na jednej takejto ceste pocítil, že smrť sa blíži. Zastavil sa a povedal: som smedný. Učeníci mu podali vodu, trochu si odpil a šiel ďalej. Ale pri rieke Charaneavata sa zase zastavil. Sadol si pod strom a povedal svojim učeníkom: prišla moja smrť. Pamätajte si, keď už s vami nebudem, na všetko, čo som vám hovoril. Jeho obľúbený žiak Ananda, keď to počul, nemohol sa zdržať. Odišiel nabok a rozplakal sa. Siddhartha ihneď pre neho poslal a povedal: Ananda, neplač, nesmúť. Skôr alebo neskôr sa musíme rozlúčiť so všetkým, čo nám je tu drahé. Varie na tomto svete niečo večné? Priatelia moji, dodal, obracajúc sa na ostatných učeníkov, žite tak, ako som vás to učil. Oslobodzujte sa od sietí náruživostí, ktorá ľudí omotáva. Choďte tou cestou, ktorú som vám ukázal. Pamätajte si, že všetko telesné podlieha zničeniu. Len pravda je nezničiteľná a večná. V nej hľadajte spásu. To boli jeho posledné slová.